Hi, my name is Steve Mishay, teda Housemer, tak pardon, dobrý deň. Hej, tak rap skončil. Začína hra, dáme Bresta, Cherbourgov už som tu uverejňoval dosť, Šerbele sú výborné, Brest a Marcel sú ešte lepšie o kúšťok. Ukážeme si Brestika tentokrát, ja som to trochu zrýchlil teraz na úvod, aby sme teda sa trošku dostali ďalej v podstate. Nejako, kým sa doplížime medzi ostrovami a budeme mať niečo a niekoho na dostrel, sedieme na letadla. Matchmaking celkom fajn, 8 až 10, my sme 9, takže my sa nemôžeme sťažovať v tejto chvíli úplne. Ne, že by sa nedalo, mohli sme mať aj sedmičky, nebolo by to od veci, ale však nevadí. Tuto si pokempíme, no vidím, že Gekačka rovno utekalo preč, no jak vidím tu minimapu, že to Geka rovno zobralo nohy na ramena a uteká preč, pritom sa mu blíže 4 loď zo stredu na pomoc. Tak normálne mi je zle už z toho Gekačka, čo to bolo za hovado, aha, absolút chaos, no tak dobre, tak typek má správny nik na to, čo robí. My sme nejako moc vpredu, mám taký dojem, a to sme sa, počkaj, to už spomalíme na normálnu rýchlosť. Tak toto... Ako tento push s tým Z-kom dopredu je celkom dobrý. Toto není úplne špatný nápad. No. Prekvapiť enemáka je dobré. Aj reloader zapnutý, výborne. Karnut nečakal samozrejme. Pekne, pekne, pekný hneď na úvod, výborne. A ešte jeden, taký dobrý. Bude to vytočený Karnot alebo ne? Ale pekný, dobre, pekne. No. Z úvodu hneď dve pekné, musím povedať. Tak toto má byť. Vidíš, toto je presne to, čo stále prizvukujem a čo stále rozprávam. Proste... Musíte s danou loďkou využiť to, na čo tá loďka je stavaná. Tá loďka je robená proste s boostom, reloaderom. Nemá ten reloader akože najlepší. Jako fakt tam nedáte tých salv 4, 5, 6, 7. Bohužiaľ asi len 2, ale... Ale toto je vončo. Ako náhle máte proste delá, ktoré sa tvária, že sú bitevkárske, ale není to úplne Yamato kaliber, tak tým pádom potrebujete sa lodiam dostať do brocet, aby ste využili ten maximálny potenciál, ktorý tá lodička ponúka. A vzhľadom na to, že tá loďka má samozrejme boosty demodil, tak tým pádom je to fakt ideálne, proste obehnúť to okolo, dostať sa do nabrocajda a pekne ich tam im ublížiť. Dneska som povedal neslušné slovičko, ešte není ani, aj je 10 už, aspoň do obeda, no dobre. No, tak, takže toto je dobrý úvod, mi sa to veľmi páči, keď niekto to zahrá akože akčne. A není úplne za dobrý postratý, výborne, výborne, toto ja mám veľmi rád, takýto gameplay sa na to pozerať. Meska, tá ide na samovraždu, tá si proste povedala, že on si kúpil prémiovú lodičku a jemu sa nič nestane. To je celkom akože, no, a dokonca ho zabil absolút chaos, kámo, takto Gekačko vie. To ja som mu kriudil z úvodu a to Gekačko proste vie. My tu svietime a teraz by ma zaujímalo na koho. Parseval je tam. Friedrich sa otočil, Karnot nám tam uteká. Parseval ide s lietadlami, Friede strela po nás, ten si nás doslova že počkal. Dobre, Friede až taký prúser nespravil. Ani ten Parseval, to je dobré, to je dobré. No Friedricha je dobré sa zbaviť, ak predsa len bitevka je bitevka, my sme stále krížnik. My sme akože ťažký krížnik, to znamená, že veľký kaliber a možno trošku lepšie pancierovanie. Od trochen lepšie ako tie bežné lightové, ale ešte stále sme krížnik, takže ako tá bitevka, ona sa sem tam trafí a hlavne keď sa trafí dobre alebo niečo penetruje až do citadeliky, tak to bude hodne boleť. A hlavne pod sekundárky ísť nechceš, takže Fridio nám ide dobre. Z-ko ide loviť asi Parsevala, ale nám sa z pravej strany blíži Shima, tak za ňou Komvica, no. Strašné bomby. Inak toto musím povedať, včera sme hrali, neviem čo som to včera hral. Akú loď som mal a takto proti mne stal, teraz neviem či to bol len v úvodzovkách Cherbourg na osmičke, alebo či už to bol 9-kový Brest. A akože keď ti čelne križník nakladá 8-9 tisíc čelne, to je...
Sice na nadstavby, ale furt je to akože strelané doslova, že čelne na čumák, tak je to hodne. Jako hodne, no. To si proste potom hovorí, že kámo, to keď mu ty nevrátiš za 20-100 bitevkov, tak je niečo špatne. No. A to by si ho musel fakt neskutočne dobre trafiť, aby si ho trafil za 20. Takže... Reloader znova použitý. To bude pekná. Ako... Parádinda. Na to, že hráme križniček, na to, že to hráme na APčka, tak 86 na úvod. Zatiaľ. Ch, jak nič, ne? Pozri sa. Ale krájame ho, krájame. No, len horšia bude asi tá Shima. Ja mám taký pocit, že tá Shima... Máme hydro. To je dobré. Čo není dobré, je ten reload náš, no. Toto bohužiaľ není tá francúzska lajna križníkov, ktorá v tej hre je, no. Tá línia, samozrejme, ktorá v tej hre je určená doslova na rovine DD-čiek, pretože samozrejme boost, vrátanie, nelen toho, že to dozdaš, toto bude pekná bomba. Aj, škoda, lebo toto RNG teda odrbalo aktuálne. Za takúto šupu by som teda toho Carnota vymazal, ale dobre, škoda ho. Dopoviem tú druhú francúzsku lineu, tá druhá francúzska linea je fakt určená na to, že tam keď dáš reloader, tak vystrojíš niekoľko salv po sebe z tých proste tých križníkov. Tým pádom lovenie DD-ček je doslova akože povinnosť, tam absolútne sa nemáš na čo vyhovárať. Anrich Senlus alebo Senlus na 9 je absolútne perfektný. S tým nabehnú na tú Shimu kamo s hydrom a s tým boostom, tak tá Shima ti aj jednak ani neuteče, mám taký dojem a hlavne ju tam rozmeltíš. Bohužiaľ Brest, aj keď zapne ten reloader, tak ako to není dosť tak dobré ako na tých štandardných križníkov francúzskych, takže to lovenie DD-ček není úplne že dobré, alebo úplne jednoduché. Ideálne by tam bol fakt, že prepnúť hečka a tým pádom trafiť tam úplne že dve plné salvy aspoň. A vieš si povedať, že mu teda odrátaš niekoľko x tisíc HPček, ale rátať s tým, že ako sám ustrelaš tú, napríklad tú Shimu pred nami len tak, leda bolo, a že to bude v rýchlosti, tak to určite jednoznačne nie. My si zasa pofarmíme Friedricha, kilečko je doma. Ide nám tam Conqueror, z hora na noc bude zase stále lietať ten Parseval. On to chudák nemá nikoho, to DDčko nám tam zomrela tá 46, takže to je smola. No, ešte nám tam dojde Carnot, fú, toto je hodne zapeklitá situácia. Úplne. Pretože naše gekačko, pán Chaos je okolo spodku stále, to isté Atlantico. Krásna šupa za 12 000 nakoniec, no tak to je bomba. Bacha na ostrov, ale to vidíš, dobre. No bolo by to celkom fajn. Neviem prečo Shima neposiela torpeda na nás, mám taký dojem, že ako vôbec nejdu. Tam je ten Carnot, už sa otočil. No, Conqueror a jeho hečka, tam nemáte mu čo vyčítať, tá loď je na to stavaná, aby to robila. Takže bohužiaľ, s tým treba rátať, keď uvidíš konvicu proti seba alebo Thunderera, že ide po tebe hečkovať, prípadne teda deviatkový Lion. Shima je v smoku pri nás, všetci na ňu kašľú. Naša lietadlovka lieta pravú stranu na Blacka a na Missouri. A druhý ohník, špatenka, horíme, máme síce heal, ale horíme. Takže nie je úplne, že najsám lepšie. Dva ohníky, ešte 48, zasa nevýhoda ťažkých križníkov je, že horia doslova ako bitevky a tá veľká nevýhoda, ktorá z toho pramení, je práve to, že bitevky majú skilly, vďaka ktorým si znižia ten oheň na sebe a tie požiare, bohužiaľ križníky také skilly nemajú, takže to je práve nevýhoda, napríklad keď sa niekto spýta, že čo je lepšie, Stalingrad, Moskva alebo Petropavlovsk, tak každý vám povie, že delám jednoznačne Stalingrad. To je akože Stalingrad je v podstate doslova, že bitevka, tam není o čom. A pancierovo čelne, akože ten Stalin je takisto proste držák neskutočný. Ale ako náhle sa budete baviť už potom o ďalších parametroch, že kedy je to použiteľné, kedy je to menej a blablabla, tak dospiete k záveru, že v podstate Petro bol prebústený ten vďaka tomu nízkemu ako keby ponoru pôvodne, hej, teraz už nie, ale pôvodne. Bol v podstate doslova, že OP, že aj keď nemal tak presné výstrely, ako mal Stalingrad, nemal také silné diela, alebo presne a la Moskva s legendárnym modulom, tak proste Petro bol v tomto najultimátnejší. Hlavne to horenie proste, ktoré mal akože fakt pár sekundové, bolo, ako Petro sa postavil na čumák a môžete všetci fúkať mu prášok do prdela a nič sa mu neudeje. Samozrejme, v tomto prípade tak Moskva
pokiaľ je tam legendár s tými parametrami, to znamená, síce má vyšší spot, ale tie delá proste strieľajú fakt laserovo zlepené náboje, aj keď nemajú taký prieraz, ale zasa horí normálne, to znamená zase použiteľné všetko možné. A dlhý radar, Petro má ten radar krátky, ale Moskva má fakt ako keby aj dlhotrvajúci radar. Takže pokiaľ sa aj brávali teraz, keď sa hrávali klanovky, čo sme hrali tú chvíľku, tak takisto Stalingrad bol proste zrovna z týchto troch lodí bol akože najmenej braný. Ne preto, že on by bol zlý, Stalin je absolútne na random, pane bože, to je ako Stalingrad je úplná šupa. Tam ide presne o to, že ty rátaš práve že s tým, že ty budeš statický na pozícii, ty budeš maximálne nacúľovať, ty vieš, že ťa budú upalovať a keď ťa budú upalovať, tak ten Stalingrad horí proste dvojnásobne oproti tým iným lodiam, to znamená oni sa ti neotočia broadside, to ty nebudeš tie dela používať, takže si ich nafarmíš do boku. Ne, na to zabudni na klanovkách, určite ne vo vyšších ligách, tým pádom oni ťa vyfarmia, upalia a presne preto tam je ten moment, kde ten Stalingrad proste strašne stráca oproti tým iným lodiam, to znamená aj ten Petro, aj tá Moskva sú v tomto ohodne lepší a vzhľadom na radar, vzhľadom na tú presnosť, tá Moskva bola proste fakt akože lepšia. A keďže tomu Petrovi zdvihli ešte aktuálne ten ponor o ten kúšťok von z mora, aby teda konečne tie granaty, keď po ňu vystrelíte do broadside, ho trištvate, že netrafila jak predtým, ale konečne ho trafila aspoň polovica. Takže proste bolo veľký problém ho natrefať citadely. Tak, samozrejme v tomto prípade je to iná voľba. Hovorím, ale to vždy záleží od situácie, na čo tú lodičku chcete zobrať. Je pekné mať na výber. A to isté v tomto prípade pri týchto Francúzoch proste. Tieto ťažké križníky francúzske sú super, majú výborné dela, pretože to je ala bitevka. Tam je to fajn, to hydro a ten boost sú takisto dobré vlastnosti, zasa zlá vlastnosť, proste ako náhle te zapalia, horíš a není to úplne príjemné. Reloader bohužiaľ veľmi slabý, musím povedať, že to je akože ten reload celkovo, to znamená doba prebíjania hlavnej batérie je veľmi veľmi slabá. Reloader, ktorý na tom je takisto nie veľmi dobrý, ako určite mohol trvať dlhšie, to znamená potlačím si to ičko a vystrelí mi ešte minimálne 2-3 salvy navyše. Pretože my fakt máme reload, ideme z neskutočnej porcie tých ako keby sekúnd navyše, ktoré nám to dáva z úvodu, takže to není úplne že najpríjemnejšie. Teraz sa môžeme na to presne pozrieť po výstrele, pozrieť sa 21 sekúnd je tam reload, to je neuveriteľné. A ty ho teraz skrátiš vlastne na polovicu, hej. To znamená, koľko stíneš tých salv. Potlačil reloader, teraz sa o tom bavíme, pozri sa. Jeden výstrel. Druhý výstrel a teraz divaj sa, čo sa stane, ako náhle mu ten reloader odíde, bum, a zase mu to vráti naspäť. To znamená, s reloaderom dáš dva výstrely v podstate po sebe, medzi tým 10 sekúnd pauza a hotovo. Tretí nestíneš a ako náhle skončí doba načítavania rýchlejšieho reloadu, tak ti aj tak vlastne vráti naspäť. To znamená, že to tretie načítanie nemáš povedzme 21 sekúndové a 15. Ale ako čo tie je to platné, hej. To proste fakt, malo to trvať dlhšie, malo to byť minimálne na 2-3-4 výstrely a mohol by proste pokoj a kľud. Bolo by to lepšie, vážne, tie križníky majú strašne dlhú dobu nabíjania. Je pravda, že tie delá majú silné, to pravda je, tu by som sa úplne že nehádal, ale zase ako rozumieme sa, aby to bolo trošku verzetelnejšie, univerzálnejšie, nebolo by to úplne odveci, keby to proste bolo v niečom aspoň trošku také, že dobre, zoberiem si toto, že prečo by som teda nehral St. Louisa, prečo chcem hrať toto, keď s týmto v podstate môžem hrať aj s bitevkou, a keď chcem hrať s bitevkou, tak si rovno môžem zobrať Alsace, takže prečo by som vlastne bral Bresta, no, samozrejme, hovorím, dela sa silné, ako nahlávam niečo, čo je v podstate mekšie do boku a vaše dela majú dostatočnú penetračnú silu na to, aby ste to prestreli, tak toto dopadne, proste bitevka rovno na broadside a vybavené hotové, ako konvica nemala šancu. A je to dobré, samozrejme, sú momenty, takisto ako ten Carnot aj všetko ostatné, sú proste momenty, kedy aj na väčšiu vzdialenosť to samozrejme a la križníky trafíte, ale sú proste momenty, kedy potrebujete tu dojsť k nej bližšie a podobne, zase nehovorím, to je to, čo som spomínal, vy nemáte kaliber, ale ja má to, že hovorím, že máte bitevkárske dela, tak to beriem z francúzskych bitevie, ktoré takisto tie dela majú samozrejme uprtkavené, to sú proste ráže 300 plus, alebo 200 niečo tam, neviem či Brest koľkátky mal, tuším, že to už má 300. Mám taký dojem, nebám jedná to úplne presne fakt na číslo, už som sa vykašľal. Ale pointa je taká, že v podstate vy nemáte šancu len takto tam ustreliť. No počkaj, uvidíme to parsevala. Dotáčame tie dela, výborné. No. Uvidíme, ako nám sadne RNG, expert na protilietadlovú tu je. Medzi tým Shima, ktorá nám za nieraz netorpila. Neviem z akého dôvodu. No, hita pekná. Ale...
Ale zasa nebola citadelka žiadna, čo škoda. No, Šimi, teraz dávame reloader, snažíme sa dotočiť delička. No, šimpanz, to by ho malo zabiť. Bum, výborne, perfektos. Dobre, Šima vyklačená. Aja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 j
Dojde. Nedo... Joj, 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 brzdi. Aj očami normálne brzdím za teba. Dobre ty. Dobre ty. No dobre. Pásim ale naľavo. My tam točíme full kormidlo. Tak uvidíme, jak rýchlo nám to stočí kormidlo. Zatiaľ veľká ráže. Dve kilečka doma. Nevyzeralo to náročne, že ne. Ja si myslím, že na to, že tam nabehol najväčšia sranda, že Atlantico s Gekačkom, jak boli vykempení vzadu aj s tým Atagom, tak všetci teda celá táto strana prežila. Kompletne, kompletne. Ja sa ešte tam tak for fun kúkneme na to Gekačko. Kámo, Gekačko má 3 kily. Ja ti hovorím, absolút chaos a takto to dopadlo. Normálne to schaosil a sme tu. No poď. A ten Parsival teraz na broadside. Už reloader nemáme, heal nemáme, ale ten reloader by sa hodil viacej ako heal. Citadele ne. Citadele ne. Dobre, tam nám zachádza, my tu dodžujeme ešte tie rýchle torpedka nemecké. Chvala bohu, oni sú rýchle a nedávajú nejaký mega damage. Aj keď teda, keď už nemáš heal, tak každý damage je proste mega damage. No, tu ešte sa jedna otočka, tá lietadlovka bude robiť, tak zatiaľ tých lietadielok máme 52, čiže celkom požehnanie by som povedal na to, že máme proste obyčajné hydro namiesto baráže. Výborne, no pozri ho. Tak, zase ďalší hit. Za 5700, to už je taká smola, že? Že keď už v podstate máš pobuchané tie časti a takto to dopadne. Toto je taký ten smolik, no proste hold. Nedarí sa trafiť citadelu Parsevalovi, nevadí. Možno ju nemá. Možno nemecká bitevka nemá citadelu. Ale má sekundárky. A má torpeda. My sme sa im vyhli, dobre. Jo, ramni ho, on je ho ramni, súrovo. Také neviem, či to dokončíš, lebo henty to kepujú. Nepamätám si úplne presný výsledok, aký tam zahral. No, dobre. Letadlovka vybuchaná, takže šupa. Šupa. Tak. Toto kúkneme. Záverečné screenshoty. A... Tak. Záverečný screenshot. Brestiček prežil dokonca 242 na devinový križník, absolútne supa, 61 lietadiel, 44 tisíc base expov, 4 kg, neuveriteľné, a viete čo na to najkrajšie? Takto sa robí skore, rovných 3 tisíc. To je ako, akože kámo, tak takto to zarovnať, že rovných 3 tisíc, tak to som teda, neviem či som niekedy, 2000 asi áno, ale trojku takto urobiť, úplne perfektos. Jaj, Vajťaci hrali s tebou, dívaj sa, Burizov s Atlantikom, aha, Šerbel, no, vidíš, pekne, pekne, pekne. Chaos bol hore, tak není špatný chaos, výborne. Ja si myslím, že Brestík dokonca nám poslal aj, čo tam má, Grimlock, to bol len 14 bodový kapitán dokonca, len 14 bodový s týmito skillmi. Tak to pozvalo samozrejme klasicky, to znamená reloader na konci, na Brestovi s vlajkami napíchanými, vidíš, jak je to tam. Aj moduly nabúchané. Pekne, aj kapitán spravený, tie skly, ktoré zatiaľ má pri tých bodíkoch. Damage, ktorý porobil, není o čom. 3000 base expo zarovnaných, mid-tier, úplná šupinda. Ja si myslím, že takýto brestiček môže byť, ne? Jako, normálne, kto ešte nevie expo lineu až po Marseille, chodte do toho. Fakt, veľmi príjemná line na hranie. Postaví sa na čumáčik pred nedela, no máš síce dlhší reload, nemáš úplne všetko, tak by si chcel, ale keď to budeš hrať nejaká taká polobitevka, tak budeš spokojný a tuto Ujo Fiesko je toho dôkazom, tá hra dopadla absolútne super, takže Panelorde, ďakujem pekne za poslanie replayu a vám ďakujem pekne za pozeranie, my sa počujeme potom neskôr na streame, takže želám všetkým pekný deň.